Wow, oni sú tu dvaja. Okej, rýchlo si to nahodíme. Musím odložiť. Oni sú tam dvaja, ty vole. Koho by to napadlo? Zdrho. Hi. What the fuck, dude? Hi. To neuspal? Nice going, guys. Nice going, guys. Real nice. Nič, ja idem za ním. Okay. Počujem ho tu. Kde? Pred tie domy, ďalšie v uličke. Takže v policajnej není, hej? No počul som tu pobehovať. Teba som videl, si vliezal do toho vedľa. Kafe, hej? Hej. A on tu niekde je. Tu som videl, počul, jak takto v dome. A neviem ani kto. Týpek sa odlogol, tuto. Kde som bol, tu sa stal týpek a sa odlogol. Tu je hore. V zelenom? Čakaj. Jo. Poď preč. Poďme. Poď preč. Repeater. Je na schodoch. Jo, čakaj, na to je pozícia. Je na schodoch hore.
Dávaj pozor, nech nevidia, ja idem na pozíciu. Hej. Stojí tam na schodoch stále. Išiel dovnútra do tej miestnosti. Nie, stojí ďalej na schodoch. V miestnosti ho Nie na nevidí. schodoch. Akože hej, ale že trošičku je tam, trošičku vyššie. Až by som ho videl. Vidím ho? Strieľam každú chvíľu. Trafil si ho? No a není mŕtvy patrične. Je. OK. Teddy Pulse? Teddy Pulse? The Punisher. Tak ho OK. Mohol si povedať, že strieľaš, predtým než si strelil. Ty postrel ho. Tak som vystrelil. Idem, no. No, pekne. Pekne. A má aj oné, 357, to je dobré. Tie si berem ja, hej? Ísť za headko. Chceš ísť za headko? A mám do toho náboje. Ja tiež. Tu ty si omylom klikol mikrofón? Nie. Aspoň o tom neviem. Ty si tak kde na konci balety teraz? No jak je tu babičkin dom. Prečo? To nie si ty? Nie. OK, poď nakoniec, prosím ťa. Kde úplne? Nakoniec, no. Letiska? Nie je letiska, nakoniec balety. Jak je studňa? Hej, Máš tam typka mŕtvého či živého? mŕtvého, ale ja som dosť dodrbaný a hlas som počul úplne niekde inde. Bežím sem. Kde si? Posledný dom naľavo. Aha. A ten je mŕtvy? Jo, Ale kde je mŕtvy? hneď pri mne. No, rozdrbané nohy mám, tak kde asi? Ty si teraz nabehuješ tu, hej? Hej, tu je mŕtvola. Dobre, choď po okolí a pohľadaj, či to takto ešte není. Tu na zemi. Mám ísť hore? Choď. Ty si... Dole. Malá vratnica? Pod rebríkom som. Nie, dobre, idem. Kde je typek? Už ho idem som dať. Tam, kde ja normálne sa odlogovám. Viem, že sa ty odlogováš. Mám liesť hore či za tebou? Za mnou. Beží dozadu. Teku? Dačo také. Aha. Jo, k teku. Netrafil som. Krista, som sa nalákal. Kde je? Trafil som! Ale hovno. Ja vidím lyžovať. Nelo. Kaža, pozriem ho. Mosin. Ešte žije. To nevadí, však nech si žije, čo ja s ním. A tam do 911. Jo, zásobník do 1111, to si berem. Dávam mu do hlavy, hej? Jo. Ja ho nevidím zatiaľ. Je dole. Sreda.